Čaute, ďalšie videá. Dneska si dáme taký rýchly opening Pokémon kartičiek. Prepáčte, že je to takto narýchlo, lebo som sa bol kúpať na kúpalisku, ale chceli ste nejaký opening, tak som môžeme si otvoriť Pokémon kartičky. Poslali mi ich akože sponzor, že by som ich odprezentoval. Vyskúšame, čo tam je. Napríklad, že bola Takže ako prvé tu máme takéhoto. Potom tu máme ďalšiu takúto večkovú. Potom si vyberiem náhodného. Vyberiem si napríklad tohto. To čo je za kartu? Takto som v živote nevidel. Takto. Akože toto mal byť balíček, kde by mali byť samé také, že večkové karty a také. Napríklad ako je takáto karta. To je také karty, ktoré som v živote nevidel. Ja som to objednala z voľakej takej stránky, vôbec neviem, že z jakej. A je to takýto Charizard. Vôbec neviem, či to je fake, alebo či sú to reál. Ale takúto kartu Pokémon som v živote nevidel. Takúto. Takúto. Takže som karty Pokémon v živote nevidel. Takže toto. Keby ste chceli, tak tu máte aj obal. Jaký to bol obal, takže kto by chcel. Takže môžete si pozrieť. A táto karta sa mi asi páči najviac. Táto je taká pekná. A to je všetko z dnešného videa. Dávajte lajky a odbery a zatiaľ čus.